pravidelnom cykle TV Bratislava vám už dlhé roky predstavujeme významné osobnosti, ktoré žijú v našom hlavnom meste. Dnes nás pozval na návštevu sympatický režisér a kameraman pán Jozef Kaiser, ktorý sa počas pandémie presťahoval na vidiek. Tá záhrada vznikla pred dlhými rokmi. My sme toto kúpili ešte s manželkou pred 45 rokmi. A odtedy tak zvaladujeme, manželka medzi tým zomrela. A ešte medzi tým prišiel COVID, kde vlastne všetko skončilo a som bol strašne šťastný, že túto borovu vlastníme. A začal som na tom tak nejako intenzívne tie 2 roky posledné pracovať, zveľaďovať, lebo toto všetko nemohlo za tie 2 roky vyrásť. Ale to ma tak priviedlo, prikovalo vlastne sem k týmto miestam, ktoré mám veľmi rád, lebo sú krásne, veď to vidíte sami. Pán Kaiser, vy ste boli dlhoročný režisér a kameraman v Slovenskej televízii. Čo ste robili posledných 20 rokov? Po skončení 60. roku svojho života som radostne odišiel do dôchodku. Po nejakých 40 rokoch, 18 rokov som mal, keď som začínal v televízii a odišiel som v dôchodku 60 ročný a bol som strašne rád, že konečne to skončilo, ale človek nemohol skončiť. Aj preto, že som tie peniaze potreboval, aj preto, že človek, tá práca, ktorú som robil, nebola taká práca, ktorú by človek tak nejako zabalil z jedného na druhý. Tak som začal pracovať, sme založili takú firmu spoločnú s Petrom Princom, ten monarch, princa Kaiser. Tak sme tým pracovali v Bratislave, pokračovali sme robili koncerty, rôzne programy pre Slovenskú televíziu. A proste dosť sme boli aktívni, robili sme také reklamné tamtami, rôzne takéto relácie sme robili. A hlavne koncerty sme robili pre rôzne firmy. A potom vlastne ten čas išiel ďalej a nejako som študoval v Prahe a nejako som chcel pokračovať v tom žití v Prahe. Prahu mám veľmi rád, Praha je nádherné mesto a tým, že ja nie som Bratislavčan, som sa narodil v Bratislave, tak nemám taký ten dar toho, že Bratislava je moje mesto, alebo tak nejako vždy som len v Bratislave žil. Tak som si veľmi rýchlo zvykol žiť tu na tejto Borovej. Do tej Prahy som sa dostal tak, že sa mi posčastilo tam nejako dostať nejakú prácu, ktorá potom sa predĺžila až na nejakých vyše 20 rokov práce som tam žil. Robil som tam pre jedného partnera, celú reklamu som mu robil, celú televíznu reklamu. Bol to veľmi zaujímavý partner, veľmi, nechcem ho menovať. A boli to krásne roky a Praha je nádherné mesto, ktoré som si zamiloval. A prišiel do toho COVID. COVID skončil, strašne veľa aktivít skončil. A keď proste sa nedalo nič robiť, tak som ostal tu na Borovej a 2 roky, tieto posledné, tu vlastne žijem úplne naplno. Máte tu krásnu záhradu, ovocné stromy, aj ovocné kríčky, zeleninu, krásne kvety. O to všetko sa dokážete postarať sám? To je záhrada, ktorá je stará. Ten dom, keď sme kúpili pred tými 45 rokmi, tu žili, to je malá dedinka, kde žijú vlastne starí hospodári, tak veľká väčšina starých ľudí tu je, ktorí tu vlastne začali svoje rodiny, rody svoje viacej, je to taká viacrodová dedina, tak sa to hovorí správne? Proste ľudia, ktorí žijú viacgeneračná, toto je vlastne taká viacgeneračná dedina, ktorá od tých starých ľudí vždy každý nový tu žije. Je to veľmi krásny kraj pod Karpatmi a vždy som túžil. Ja som vlastne vyrastal v Spišskej Novej Vsi, kde sme mali v diaľke niekde Tatry a vždy som túžil, aby to slnko zapadalo niekde za kopce. A tu sú prekrásne tie Karpaty. S pánom Kaiserom žije v jeho dome aj psia slečna, ktorá sa z našej návštevy veľmi tešila. Proste keď človek žije takto na dedine, nemôže žiť bez práce. To je logické. Ja som celý ten život, tým, že som začínal ako kameraman, potom režisér, ale to bolo stále, tá kamera je vlastne fyzická práca. To ste musel stále robiť, ja som chodil cvičiť, posilovať, všetko možné, lebo tá kamera, táto je lahúčká kamera, to bolo nič, ale my keď sme pentaflexkou, keď som začínal, tam mala 16 kg, to nebola sranda s tým robiť, alebo keď sme cestovali okolo sveta, to už paliardkami našťastie, ale to bola ťažká stále robota, to režiséri, zvukári, to si niesol maličkú krabičku a hotovo. Vďaka Bohu,
mám takú dosť, zatiaľ to, viete, to človek nemôže pochváliť, že som zdravý, lebo zajtra môže ma niečo chytiť a nebudem zdravý, ale zatiaľ som zdravý, silný, mám 81 rokov, takže tú celú záhradu, všetko, mám kamaráta, ktorý mi chodí pomáhať, ale celé to robím sám. Tak človek tu musí robiť ten pohyb, je to veľmi dôležitý, lebo si to musíte sama, tam nemôžete nejaké pluhy dostať, to si robíte, máte taký rotorátor, tým to robíte celé, alebo rilujete to všetko. Tak je to taká dosť ťažká fyzická práca a to človeka drží pri tej síle, pri tom optimizme, lebo musíte. Tá Borová je taká obec, kde vlastne tým, že ja som není Borovan, tých 40 rokov v živote, tej komunity tu borovskej je strašne krátka doba. Tu buď existujú mladí ľudia pri Vandlovalci, ktorí tým, že to je 7 km od Trnavy, je tu strašne veľa mladých ľudí, ktorí si postavili honosné vily, baráky, ak teraz si stavajú mladí ľudia, lebo pracujú na tom sami. A ja som proste tým svojim povolaním, nebol som nikdy ani staviteľ, ani murár, ani nič takého. Takže som toto pred 50 rokmi vlastne kúpil. A si to maličko, sme to prestávali, lebo to boli stajne z nepalenej hliny, to sme nič neporušili. To všetko ostalo, to vlastne ako múzeum, dalo by sa povedať. Jednu tretinu, čo je vpredu, je nepalená hlina, to čo vidíte zvonku, to je neporušené, to je múzeum. Ten dom bol postavený niekedy v 1700 roku a odtedy stojí. My sme to nič len dali do poriadku. Tam není, podlahy nie sú porušené, všetko. My sme tam aj z začiatku bývali. A potom nejako to postupne, toto, tu boli stajne, tu kde sme takto teraz, tu boli stajne, tu kde my máme teraz izbu, kde bývam, tam boli kone. A tu, kde sme, tu bol taký pitvor vlastne, tu. Tu teraz existujeme, tu máme aj my taký pitvor. Ráno bol na návšteve sused a priniesol rybu. Iný sused si zase prišiel zobrať kýbel čerešní. Neverili by ste, ale pán režisér Kaiser svoje ovocie aj zavára a zaváraniny rozdáva. Chodia za ním aj céry a vnúčatá. Človek nikdy sa nemá vzdávať, že človek skončí ako 80 ročný, skončí vlastne na chalupe, na samote. Ostane mu pes, jeden milý, veľmi obľúbený a by som povedal až izbový pes, ktorý tu našiel rovnako ako ja svoj domov na tejto chalupe. A vlastne celý ten svet sa vyvíja úplne niekde iným koncom, jak som ja čakal, že sa bude vyvíjať. A niekde sa nám stalo to, že žijeme tu v takej svojej mierovej oáze, vo všetkom, v láskyplnom prostredí. Starec, a nie more, ale starec a pes. A je to tu krásne a v podstate môžu nám všetci závidieť, že sme si našli nejaké duševné vyrovnanie s tým všetkým, čo okolo všade také zlo existuje. A my sme tu v tejto krásnej slovenskej prírode, s Karpatmi za sebou, s domom, ktorý má vyše 100 rokov. Sme našli tu takú nejakú rovnováhu, také, čo môžu nám skutočne všetci závidieť.